Zdraví vás Svidy a dnes si povieme o Turnianskom hrade. Obec Turňa nad Bodvou leží medzi Rožňavou a Košicami pri južnom úpätí slovenského Krasu, nedaleko rieky Bodva. Spomína sa už od roku 1198 a podľa niektorých bádateľov tu už vtedy stal malý hrádok. V roku 1234, keď ju vlastnila rodina Turnianských, sa volala Tornus. Po tatárskom vpáde postavili hrádok pozostávajúci z hranolovej veže. Slúžil na ochranu cesty Gemera na Spiš. Lokalitu dostal predchodca rodu Tornaliovcov ako odmenu za služby, ktoré preukázal pri obrane krajiny počas pádu Tatarov do Uhorska. Jeho môžeme považovať za stavebníka kamenného hradu. Obec bola dovtedy tiež kráľovským majetkom. V listinách sa uvádza, že hrad postavili až v roku 1357, keď sa obec stala strediskom hradného panstva. Vtedajší majiteľ Ján Tornaj však hrad v tomto roku rozšíril a opravil. Išlo teda o prestavu staršieho hradu, ktorý rodine Tornajovcov patril do roku 1406. Po vymretí rodu, ktorý si odvodzoval svoje meno od názvu lokality, hrad získal na krátky čas Štefán Šafár z Branča 1409, od ktorého majetky získali Bebekovci. Okolo roku 1448 ho obsadili iskrové vojská. Imrich Zápoľský kúpil hrad v roku 1476 a príslušníci tejto rodiny vlastnili tunajšie majetky do roku 1531. V roku 1540 až 1550 vykonali na objekte nové opevňovacie práce, ktoré si vynútilo turecké nebezpečenstvo. Bol súčasťou veľkej protitureckej pevnostnej sústavy, patriacej k pohraničným hradom. Napriek týmto stavebným prácam, Turci hrad v roku 1652 obsadili. Za stavovského postania v 17. storočí, vedeného Tókolim, dal generál Schulz v roku 1685 hrad zbúrať. Odvtedy je v ruinách. O jeho obnovu sa snaží Združenie na záchranu Turnianskeho hradu podľa projektu pamiatkovej obnovy zo 70. rokov minulého storočia. Najstaršou časťou areálu je v jeho jadre stojaca hranolová veža, pôvodne prístupná len z výšky prvého poschodia. Mala vlastné opevnenie. V roku 1357 hrad rozšírili o nový gotický palác, situovaný severne od veže, s ktorým bola pravdepodobne spojená. Mladší palác stal na východnej strane nádvoria. Pri veľkej renesančnej prestavbe postavili na juhozápadnej strane dielovú baštu a dve bašty na juhu a východe. Pravdepodobne z tohto obdobia pochádza aj mohutný severozápadný baštión, chrániaci hrad od prístupu. Zo stredovekého hradu dodnes stoja múry jednotlivých objektov, bašty, múry opevnenia, paláce, veža. A v teréne je viditeľná skladba jednotlivých priestorov. Klenby a architektonické detaily sa nezachovali, ale je tu pekná nohavicová strieľňa a poznateľná je aj šírka cesty, ktorou bol hrad sprístupnený, v skalnatom podloží sú vyjazdené stopy po kolesách vozov. Hrad by si zaslúžil dôkladné očistenie od stromov a náletových drevín, ktoré znepríjemňujú pohyb po areáli. Na baštióne vidno stopy po odkopávaní závalu a výrube drevín. Na severozápadnom hrebeni a v južnej stráni hradného vrchu sa v rudimentoch zachovala pôvodná vozová prístupová cesta, o ktorej svedčia koľaje mechanického a korozného pôvodu vytlačeného do vápenca. Teleso hradu bolo vybudované z rôznych hornín, zastúpený je vápenec a travertíny, ktoré sedimentovali v západnej časti Turnianskej kotliny. Je to už dávno, čo poslední feudáli opustili tieto svoje sídla, chránené silnými múrmi a nedobytnými baštami, odkiaľ viedli boje a bezúzdne kňavili svojich podaných. Dnes ich niekdajšie hrady a zámky už iba pripomínajú minulosť, poznačenú najčastejšie spupnou rozpínavosťou vykorisťovateľských rodov magnátskej aristokracie. No na druhej strane sú aj svedkami ťažkej práce podaného ľudu, ktorý ich nieraz s nasadením vlastného života staval so svedomitosťou a statočnosťou vlastnou robotníkovi, roľníkovi.
Hrady postavené na obranu záujmov feudála a na ochranu jeho majetkov, medzi ktoré zaradil podľa vlastníckého práva aj svojich podaných, sú najmä dodnes veľmi výrečnými svedectvami a neprestaviteľne ťažkých životných podmienkach robotného ľudu v časoch nevoľníctva a podanstva. Súčasne sú však i nevyvrátelnými dôkazmi síly ľudu, ktorý vedel budovať aj v najťažších podmienkach tak usilovne, s takým dôvtipom a umom, že výsledky jeho práce dodnes vzdorujú zubu času. Najmä z dvoch príčin sú nám naše hrady milé a vzácne. Ľud tieto monumentálne stavby stále vábne a vzrušujúce staval za cenu svojich mozoľov, potu, slz, ba nieraz aj života, je teda prirodzené, že sa k ním hlási ako ich zákonný majiteľ. Väčšina našich hradov vzniká hneď po tatárskom vpáde, keď pri postupnej obnove krajiny kráľ rozdáva opustené majetky novej šlachte s radou bojovníkov za záujmy dynastie Arpádovcov. Táto nová šlachta zabezpečuje svoje majetky obranými hradmi, vzrujúcimi náporom nepriateľa, ktorý býval často aj druhý feudál, nebezpečný súper v honbe za vysokým postavením a majetkom. Len veľmi málo hradov má u nás svoj pôvod v časoch pred tatarským vpádom. Ich vznik prevažne súvisí s jestvovaním starších hradísk stavaných z hlinených valov a drevených opevnení ešte v dobe predfeudálneho zriadenia. Na začiatku feudálneho zriadenia v Uhorsku v 11. storočí si panovník staval hrady v rozličných oblastiach krajiny a nimi upevňoval a zabezpečoval svoju hospodársku a správnu moc. Tieto hrady boli predovšetkým strediskami hospodárskeho života, uzavretých oblastí, samostatných v poľnohospodárskej a remeselníckej produkcie. Z nich sa postupne vyvinuli župné hrady. Na kráľovských hradoch vládli kasteláni, neskoršie komesy, dôverní členovia kráľovskej družiny. Stavebné ustrojenie týchto najstarších hradov nepoznáme, lebo kamenné zvyšky sa zachovali až z 13. storočia, keď sa hradné staviteľstvo značne rozvinulo. Slovenské hrady dnes už nie sú postrachom. Dávno sa minuli časy, keď pánsky pandúri z hradov hnali ľudí s dedín korbáčom na pánske. Dávno sa už minuli časy, keď neľudskými trestmi mučili za najnepatrnejší priestupok. Spomienky na tie časy sa premenili na mnohé povesti, ktorými sú opradené naše hrady. Za každou povesťou sa skrýva zlomok histórie, výsek skutočnosti. Vylupnúť z povesti neraz romanticky zafarbenej túto skutočnosť je úlohou našej vedy. Pomôžu sa tým objasniť mnohé historické nejasnosti, najmä však dôkladnejšie sa bude môcť preskúmať aj pomer ľudu k panským sídlam. Bohaté výsledky môže priniesť aj architektonický rozbov hradov a vykopávky v ich priestoroch. V pamiatkach na minulosť nášho územia je na teraz pomerne slabo zastúpená materiálna kultúra z 11. až 15. storočia.